Takže jak se vám video páčilo, když se ho chtěli lajkat, like, budeme se určitě další videa. Tu máš to ročky. Ročky tam máš. Ročky tam máš a čelky. Yeah. Ja mám torčky v rudi, dám, že veci z rúd, tu sú a? Ideme osvietiť všetko, čo je pod nami, ideme osvietiť a plus okolie trochu. Takže ty rob zatiaľ pod nami a zatiaľ okolie a plus osvietiť nám zatiaľ pomôžeme. Aha, takže takto, takto sa sa dostávajú. A myslím ľudia, že už ste aj zistili, prečo to chceme osvetľovať. No. Ľudia to zistili, no, kamaráti. A toto opustené! To čo je, však to je úplne opustené, však si videl, však... Pozri sa, aké to je opustené! Tme je to opustené, chudák. Musíme to zničiť a prestávať. Teraz sa mi sa nechce robiť. OK. To by mohlo byť. Teraz. Idem spraviť sugarcane farm. A ja idem ďalej osvetľovať. Požičal si dve water buckety z tejto čestky, díky. Za pripravené materiály. Ja to tu ani neprešiel, ale ja už to začne už osvetľovať. Jo. Veľmi krásne som to. Dobrý tí, meň obca, aj si najdu ka. Shit. Štípe! Štípe! Kde si? Dobre, idem si pre lopatu, lebo toto sa mi fakt nechce. Ty debil, debil, debilný, prosím. Nechodený! A to je ľahšie. Čo je? Čo ja to tu ničím? Tuto XP farmu nechám XP farmou. Ale to potreboval svietiť ako. Ja, povieš mi, jak môže byť na takejto výške lapis? Lebo ja neviem. Nebýva tak nízko, on býva aj vyššie. On býva aj na 50. Som vyťažil asi 65. No ja som na... Jaká náhoda, vieš, čo som staračí, vol? Túto rovinku, čo sme tu spravili gigantickú, typni si na akej výške je. 69. Dobre, vy.
Oh! To sa posral. Lebo idem odtiaľ to. Takže bohužiaľ 3 diamanty budú minus. Aj 4, aj 6. Prečo? Lebo aj mne. Ale to si niečom to je sám už potom. Áno. Lebo ja na to levely nemám. Ty mi si koľko mám levelov. 2, 3, 4, 10. Menej. 7. Viac. 9. Presne. Diamantové sekeročky. No, diamantová sekera. Skúsim tam dať na diamantovú sekeru Efficiency 5. To je lacné jak môj pipík. Koľko to stojí? 5. Diamant X Efficiency 5, 5. A Unbreaking 3 a Mending si tam daj. A ti dám aj na moju dám. Ja už mám 5. Počkaj, tu 4. No. Aha. Musím ísť trochu pozabíjať. A ti túto dám do tej vedľa mojej postele, česky ti tam dám sekeru. OK. Ja daj. Kúpil si aj pre mňa enchanty. Nie, iba to teda idem kúpiť. No už došiel hento. Došlo. Nevadí. Čo došlo? Knihy? Čo? Knihy došli, lebo Emeraldo máme dosť. Nie, došlo len to. Ten efekt. To je radí. To je jedno, máme dosť Emeraldo. Prvá, ja toto máme v pohode zatiaľ. Prvá, to sú dobré. Hej, a vieš, čo nás teraz čaká? Ale veľmi krásne vieš, čo nás teraz čaká. Materiály všetky na výstavbu pripravené máme. Ideme robiť krásnu, milovanú, nemilovanú Iron Farm. A teraz sa tu úplne krásne zmestí. A viem aj, kde to dáme, aby sme vedeli čo najmenej slabou. Tak, ja si musím otvoriť tento video znova.
No tak to, o to som zrovna nechcel, to je tá slabá. Okej, okay, táto. A bude aj hneď, akože bude narenderovaná, keď sme v dome, takže bude sa tu stále robiť, to bude dobre. Ja vlastne my musíme... Dobre, ja si zoberám stavebné bloky. Všetky. Á, creeper. Neviem, čo to ešte creeper robí. Ale že dvaja creepery. Musíme už ich nechať prežiť. Čo ti dáva? To koľko ich je tu? To koľko moja mama? Na čo robím ja? Kokni! Čo ti bie? Kamu! Čo musím spraviť, aby som ešte zarobil niečo? Nejaké... Ešte začínaš robiť. Debil som. Počkaj, musím to povymyšľať. Koho ešte musím zabiť, aby som... Kravicky, kravicky, kravičkové. O, to si už pamätám. To je jeden proces. Budem pamätať, že to som mal. Až my musíme, počkej, pár, máme tam pár pozri sa, či tam je pár nezamestnaných ľudí. Ak nie, tak tam daj tam 2-3 postele, tam polož a rozdož ich, hej. Dobre. Ja teraz si idem dať posledný, idem si dať posledný enče na tú sekeru. Thank you.
Chcelo by to už aj silkať krumpač, ono dlho. Čo? Chcelo by to za chvíľu silkať krumpač. Tak ak máš náladu, kamera, tak zober ten debilný Fletcher, alebo čo to je za kravinu do ryti a chod s nimi to ničiť a ničiť poklad, aby si tam dostal do ryti Feather Falling alebo Silktač. Je to akože fakt sere. Nie. Takže máme doma bonusové sklo. Ale máme už aj dosť voľný, chápeš? Zo týchto malých zarobil 46 voľný. Okay, let's go, man. Nejaké bonusové sklo. Počkaj. No. Dúfam, že som si zobral schody. Ešte mi teraz povedz. Chcem vedieť. Kde mám už dory ti pokladať, ty debilné postele? Povedz mi kam. Tu dám jednu. Tu dám druhú. Tu dám třetí. Tu dám táto. Stačia tam 2, 3, 4. Dal som ich tam 4, 5. Potom ich budeme musieť rozmnožiť. Ha.
musím ísť zaspať. Takže tam problém, či tam ešte nie je niečo dobré. Bomba hotová. Sú rozmnožení. Lebo majú karotky. Že ráno a ty tam ešte robíš len tu dobrý. Nespím. Nie, ja som povedal, že už je ráno a ty tam robíš len tu dobrý. Pavel, ja som ti odpovedal, že ja nespím. Ja mám mňa. Okej. Kedy pôjdeme do Endu? Počkaj, spravíme aerofarbu, hej. Pôjdeme na tú výpravu. A potom pôjdeme do Endu. Okay. Aby sme mali šalkery. Spravíme tam potom neskôr aj diálnicu. Počujem, ja idem asi do Nedru. Ja mám ešte raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť posteli. Dobre, tak ako chceš. Hlavne dneska. Dneska pevne nebudem, som nie retardovaný ako minulá. Ja som mi také flashbacky 300 pačí, ja som mi to na veselo skapal na to. Haha, ty také, že ja nebudem sa osvedať, že také na to bylo nejakú tretí. Poslať mi slova pre svoja telha. Toto je prvý veľký krok na tá Eurofarba. Konečne, čo ti dáva. A ja skápem doma, ja skápem realitu. Nič. Čo
To začína vypadať jak tá farma. To ja tu nečím. Tak už nečím nájsť nejaký debilný. Uj, to sa myslel, že to je ono, no to bolo to, to bolo to biele nejaký. Kvarc. Deviatý lolo iba kvôli tým kvartom, tak mi nevykopá toto. Mám dva akcín debrú. OK, teraz som skoro padol do lávy. Á, ja som našiel len tak, som ťažil rovno, som našiel jeden. Nice. Ja som ešte hovorím, že ja to prečo ťažím. Som mentálne postihnutý. Čo to vidím na sebe, že som mentálne postihnutý? Ale však mu rovno vidím. Keď som debilný lahom. A vidím, že to asi už je nič. No, toto bolo lahom, ako to bolo bezvýdaný. Že ti dneska palkom. Prečo by mi mal? To bolo len také to stichlo úplne. Dobre sa, že som dostal blúskynu. Ja by som mal na takomto dobrom počítači dostal blúskynu. To je skoro podobný jak tvoj. Mám trošku hošku. Luky, ja mám tú hlavu zastávať. Ja tam cez tú lávu, chápiš, tu tieči láva a cez tú lávu vidím tak veľké hovno, vieš? Evo, potrebujem dať niekde preč. O! Ja veľmi dúfam, že to nebude musieť prestávať zase ako minule. Minule by to trvalo 5 hodín kvôli tomu, že som bol retardovaný a som to 5 krát prestával. Nie,
Neverím! Konečne! Po triliónoch rokoch. A teraz sa uvidí, či tu bol nečo za Ancient. Teraz ide tá pravá časť, keď to nesmiem posrať, lebo ak... Tuto zistím, či som dačo posral. Ak som dačo posral, tak sa budem v živote nenávidieť. Koho mňa? Mňa. Let's go, mne to celé vyšlo, neposral som to nikdy. Nikde som to neposral. Čo ti dávam? No ale ja som to skoro posral. Čo si debil? Ja tu zaliala láva. Koľko úplne z hora ma zaliala láva, som skoro zdochol. Čo ti? Ale ja teraz ani hovno nevidím, kde je tam tá láva. Aj celá z vrchu spadla láva. Čo ti dáva? Dva enchant debrisy, takže máme prvý netherite. Yes, let's go. Let's go, máme prvý. Dám ešte tu a tu. Ešte mám dve posiele, musím si dať dať. Toto pil. Myslím, že to je náhodné. Myslím, že to je iba veľa toho kvardu. Myslím, že to tam ešte žiela. Tu dám poslednú postielku. A dobrú noc. Som se rozsral, som se rozsral, som se rozsral. To som si posral, dáva. Došli postel a máme jeden netherite. Dobre, na čo si dáme jeden netherite? Máme, obaja máme jeden, či iba jeden máš dokopy. Iba jeden, dokopy. To si dá ty na čas povedať, alebo ja neviem, na meč si to daj. Aha, na meč. Jak ti ide Iron Farma? Dá sa? Dá sa, som práve umelo minul jedno sklo. Debil som sa zesral. Debil mi gaz. Ale ty... A tam je ten najdošpinavý, bielý. Tučná hlava. Tučná hlava, tu som! Tu som ty, tu som hlava! Debil! Horím!
Na zakovery je všetko taká máš. Kúsam! Hm, tu som nebytý asi. Nie. Držal sa na to. Seriózne, vyber kauč. A ja to serem. Ty, ale to sa nedá, chápeš, ten debil, čo sa tu hýbe. Sorry ti, dobre, som mŕtvý. Som jednoducho mŕtvý, dobre? Keby niečo, som jednoducho mŕtvý. Koľko máš HP? Takže počuj ma. Sú dve možnosti, buď spadnem do lávy a neskapem, alebo spadnem vedľa lávy a som po veciach. Počúvaj, padáš teraz? Padám. Padáš, počkaj, z akej výšky? Z obrovskej, jak moja pipík. No, nie také obrovské, tak 80 blokov. No nie. 80 blokov? No nie, tak 50, 40, minimálne. Ale je ešte taká... Si si istý, že tá láva je hlbšia ako jeden blok? Nie. Ona tečie. Tečúca láva. Dokážeš padnúť do zdroja? Akože nie do zdroja, ale myslím... Nie. Počkaj, ako tečie? Tečie, že je na stene a tak teče dole? A nie, ja som spadol do stredu a dení, kde sú okolo steny, tak 20 blokov od toho a tam iba tečie jedna láva. A tak tá láva, ten zdroj je tak 10 blokov od toho, kam teraz padám. To znamená, že tá láva má iba jeden blok. Aha, a iba tam tečie. To ti... Áno, to ti ubere fall damage, počkaj. Rozmyšľam. Máš u seba hejbel? Asi nie, že? Lebo toto nenosíš. Mám vodu. Dokážeš odhadnúť približne, koľko blokov to je? Ja neviem, 40. OK. Ale všimol som si, že z Protection 4 uberá oveľa menej fall damage. Takže je šanca, že to prežiješ. Ale nepripájaj sa. Lebo ak umreš, tak si v ríti. Vieš súradnice toho, alebo vieš mi popísať, kde sa to deje? Viem ti to popísať, kde sa to deje, ale to ti ťažko vysvetlím. Dokážem sa tam dostať? Aha, dostaneš, ale je to veľmi hlboko. Proste... Hlboko a ďaleko? No nie, je to blízko tam, ja som iba... No proste, počujem ma. Choď do Nedru. Neviem, kde si je, ani mám... Idem iba... Zober, ja neviem, hej Bailey, alebo to je úplne jedno, čo, zober. Zoberám hej Bailey, ja počkaj. Dobre. A daj 10x10 blokov do tej strany, kde ti poviem, hej? A daj mi screen sharing. A ja dobre. Vlastne nevidíte, čo sa deje, vy vidíte iba Minecraft, no to nevadí. Mám sa pripojiť. Neviem, prečo dobre. Si tam. Chod do Nedru. No dobre, chod na tú stranu, presne 10 ťaží Netherite. Nie tam! Počkaj, nie, stoj. No. Chod tam hore, pred tebou, čo tam je, hore. Toto? Nie. Uriči, stoj! Nezabíjaj Demeteo Blaze, už máme tých dosť tých dildov. Uriči. Chod nás byť tých 10 ťaží. Stoj, postav sa. Postav sa! Rovno pre to 10 ťaží do ryti. A tam rovno sú také rozfetované bloky, kde je jeden blok po bloku. Áno, tam. Ale nie tam dole, ale tam, áno, nabok, nie tam. V tej cestičke, nie, vedľa. Áno, tam. Tu je ten oheň. Tu si odo mňa ten blaze. Áno, presne tam. Choď tam k tomu. K tomu poď. K tomu. No tam, no k ohňu. Tá choď. A
A potom sa postal rovno k tej diere. Aké diere? No tej, čo je dnes pred tebou. A tam som spadol. Ten tak je krúca láva? Asi hej. Dokážeš? Počkaj. Tak to padáš, hej? Nie, padám inak. Padám asi do tej, kde je ten zdroj, kde sú asi tie dva bloky hlboko. Ale ja si myslím, že bude malá šanca, že spadneme do príte... No ja sa idem napiť. Počkaj, najprv tam idem dole. A keby dať čo, tak dokážem možno reflexom dať pod teba. Hej, Bale. O, ale však to prežiješ, pozri, koľko mi to ubralo celkovo. No tak, tak hápem jasno. Asi hen to ubralo hen toľko. No tak idem. Dá sa napojiť? Áno. Tak ale ty už si dopadol, ty debil. Pomoc! Makaj! Podal nám. Mám ide, ja sú hápe do ryti. Skáč. Peš, sprinter, keby dačo stalo, dobre. Dobre, fuj, dobre. Teraz hore, čo ti? To skorej ríti som spadol, lebo vieš ten debilný debilný gást, proste ja som ostrel do mňa a proste on zozadu, ja som sa ukrýval a on zozadu ma trafil tou guľou a potom som skapala to. No nie skapal, potom ma zlovetil som po tej dieli. Ahoj, som sa zlakol, že som našiel netherrack len tak. Kde horíš? A tu je ešte jedna blok hlavy. Nie, prečo? A kde je ten debil? No a čo teraz? A idem naspäť stávať. Ty, ja neviem, čo chceš robiť ty. No ja idem asi naspäť. Nemám ti s niečím pomôcť, ale... Zatiaľ nie. Ja by som iba nejak navrhni, ako dostanem ťa villagerov preč. Dvoch, troch, štyroch. Dostať ich sem, niekde. No ešte postav pre nich domček, tuto. Tam pri schodoch niekde postav pre nich dočasný domček. Okay. Niekde blízko tej Iron Farmy, aby to nebolo za 5 km odtiaľ, hej? Dobre, ale ja si tu zatiaľ idem toto, len to. Nový domček pre villagerov tam správa, daj tam aj postele, hej? A máme kolaje? Máme. Zvolám teda záleží ako. Pozri, aha, do prepravených materiálov. Alebo vykrafčiť nové. O, 32 railov, ale ja potrebujem ty... Nie, ja nepotrebujem ty power rail, ale ja potrebujem ty iné. Normálne rail. No tak vykrafči.
to si spomenul? Keď sme hrali asi prvýkrát 1.16, alebo 1.15, no 1.16. A pamätáš, že sme boli v tom väčšinu, teda väčšinu. Jak sa to volá? Bastion? Bastion. Bastionu. Nedry. Bastion. Bastionu. A Nedry, chápeš? A tam bola truhla a tam ten bol ten Nedry, nie skrap, ale ten blok. Áno, teraz som sa ho položil a vyťažil som ho Iron Pickaxe, sme ho vyťažili. A potom, že... Počkaj, čo bolo? A ja som na to niekedy myslel, proci len tak. Takže, niečo to je 30 za reale stačí, ale myslím si, že nie. Potrebujem všetko. Asi vlastne cez náš most to tiež ide. Cez náš most. Možno teoreticky dneska stihneme aj tu výpravu. Nebudeme retardy, tak hej. No, a toto máme konečne hotové, takže teraz potrebujeme spraviť svetelné bloky. O, ja sa na to môžem vysrať. Ne, reálne nie je zle. Čo? Všetky torčky toto zase poničilo. Prečo? Čo sa stalo? Počak, lebo tu bola voda. Reálky potrebujem, reálky. Chceš mi dať čo? No, nič. Uva som sa čudol, že kam sme zlíjame. Dúfam, že toto bude v pohode, tento blok svetelný. Lebo ak nie, tak zjem sa. Čo? Dobre. Vieš čo? Nie. To bude fungovať určite. Vieš, keď si bol v Nedry, natiažil si Glowstone alebo nie? To je taká veľmi zaujímavá otázka. Lebo ak mi na to odpovie, že nie, tak ja si dám ďalšiu zaujímavú odpoveď tiež. Mám dva z Lanterien. Ja ich mám. No. A to je všetko, čo mám. Dobre, iba to som chcel vedieť. To môžeš vyťažiť, ak sa nenudíš. A kde bude ten domček dočasný? Sprav ho tuto pri tomto, prosím ťa. Rád by som, ale nechce, ale ja neviem, ako to mám tam dať. Ja idem takto, krážom. Tam však môžeš ísť cez schody. Vlastne, že si môžeš ho vykopať, ale to je jedno, máš. Tam ideš. Počíš ťa choď hore, ak tu spravím schody. Tu máš správny domček. Schody ti robím sem ku mne. A na čo? No lebo to spravíš tuto hore, nebudeš to robiť tu dole. Tak si choď pre bloky ty. Tak a budeš tam určite dať aj power drain, lebo to...
Nebudeš to robiť, hej? Nechceš povedať, nebudeš to robiť, hej? Tu bude proste dom hotovo, hej? A jak dostaneme tých debilov hore? Railami. Power railami. Ale však nemáme žiadne zlato! Ale máme v tej čestke na pripravené materiály a potom keď ich sa dovezieme, tak to zničíme, aby sme to mohli použiť tuto. Dobre, môžeš si ho chcel zobrať, keby si chcel. Dobre. Ale ja som si chcel, že dobre. Nemám železo. Hovorí ti. Kámo. OK, dobre. Máš okamžite. Čo je? Kde sú rejly, hovorí ti? Makaj mi priniesť postele. Ja tu čakám. Čaká, tak a teraz mi povedz, kde sú tie kolajnice, ktoré tam boli. Power Braily? Nie, ty normálne, 32 stakov. Teda, 32, normálne. Kamo, podľa mňa vôbec si ich teraz nepoložil. To som vycraftil, ty debil. No tak, to by som ja rád vedel, ja sa zmihne. Ty máš ich v inventári. Nie. Krátim, polovicu stavku. Ty vôľ. A ja musím skúšiť, či to vlastne ten debilko dojde. Prečo ja si myslím, že to nedojde vlastne? Lebo nemá IQ. A ty máš, alebo nie? No a teraz ty modrý povedz mi, jak to vyjde, ty genio. No to nevyjde. No ja to serem. A kam to mám ísť? Kde bude domček? No to stačí. Sem. Dobre, ide tam zobrať nejaký debilkov. Ježiš Maria, no tak ty si fetoval. To nie, to nechaj tak. A to nevidú... Aaaaaa, to serem! Nevyšlo? Vyšlo. No poď tam, villager, poď tam, prosím! Kamoš, buď kamoš! Poď tam! Vyskoč! Duri ti vyskoč. Daj mu tam schodiť. Neutekaj! On keď pôjde spať, on bude... On nemá posteľ asi. Keď je noc, on nemôže žiť, on nemôže dýchať.
Ja to potom spravím za teba, ako tak vidím. On je nereálny, mentálne postihnutý človek. No, no, no! Mamma mia, pizzeria! Chod tam! Nie, chod tam, ty genio! Ešte poš, chod tam! Nie! Chce poď! Potom to spravíme spolu. Ja mu ťažím postele, ja to nezaujím. Ja ho tam dobúcham. Ja dobúchaj ho tam hlavne. No a to sa stalo už. Ty si idiot, to je retardovaný, to stihnutý. Lebo on je retardovaný! Zretardovanec! A to si nebavím, on je debil. Nebavím to si, v živote. Idiot, proste. Ha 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 ha. O, tak ale. Musíme niekoho zobrať. Ale tu sú takže zoberieme jedného geografa. On... Mal si rozmnožiť. Áno, sa to... Yes! Znáči, nebereš nikoho. Nie. Toho, kto má narodiny. Najšťastnejší človek na svete, čo ti dáva? Kamarát, ty budeš najšťastnejší. Dobre, lahni si tam ešte, prosím ťa. Teraz by ide, teraz ide. Ak sa niekde vráti, ja ho zabijem. A postav mu tam aj domček už rýchlo a postel mu tam daj, lebo on skape. Ja tento nemám domček, krati to ty! Ježkové, mariánske, paranormálne oči. Poď! Yes! Mamma mia! Pizzeria! Poď, daj mu tú postel. Dal som mu. Toto je dvoj... Zničil si mu tú posteľ hentál? Áno. Dobre, ideme zničiť najprv naše postele. Jednám, to je tvoj domček! Tu je tvoj... Kam ideš?! On sa vraca aj tam má posteľ! Musím ho rýchlo zničiť. No jasne, on sa vraca! A ja som ho nezničil. A to je bez postele, debilko. No čo je? Čo tu pláva? Neplávaj, tam plávaj. Tam choď. Máš kvalitnú posteľ, čo viac by si chcíš prijal? Postielky. Tu máš takú dobrú postielku. Ty to nevyužiť. Ale... Išu, ja ho serem. Ja to nerobím. Rob si to. Potom to robím. Urob si to sám. Potom to urobím. Len toto strvá dlho postaviť to. Už ide domov. Nebolo mi.
A Dejmoko sa už vráca svojou trasou. Chápeš? On nehovor, že teraz ide na svet tam do tej postele. Prečo si to myslíš, že ide? No si zistil sedialky, že nemá postel. Buď nevedia, čo je to Doriti most, alebo ja fakt neviem. Tak asi nevedia. Buď viem v jeho hlave ešte nevedia, čo je to most. Či sa ešte neučili v škole, alebo ja fakt neviem. Keby nejakú mali. A on sa ísť do postele! Ale on nevie ako, lebo on je retardoš. Lebo tam sú kolajnice, musíš ich zničiť asi. Vlastne oni tam budú chodiť sami, keď hen tam zničíš postele a hen tam ich dáš, tak to bude, vlastne tam budú teoreticky chodiť odtiaľ sami. Teraz sa môžu ísť. Normálne, on ide za mňou! On je múdry! Poď za mňou, poď! Gabo, on má 500 milión IQ. Dobre. Dobre pre teba. On si vidieť, on to postel. Nezabudni, že pôjde na našu do našej. Čo si myslíš, že ide do našej? On chce ísť do domu iba asi. Ja sa chce ísť iba kúpnuť do domčeka. A nie, on to fakt chce ísť. Vieš, čo sa stalo? On išiel tým debilom. On išiel tým... Všetci mi tomu železajú, čo tu na hlavu to máme, on sa tam zahentol, zarekúša ako robotu. A tam je tam máte ruky, ako robotu. To si pamätal, že sa nám to stávalo. Ale ja som vlastne... O, a teraz budeme miliardári, keď budeme mať zľavu, pozri, koľko máme ledru. Kamo, tak ho idem vypredať. Ale ja ho mám za 8, lebo som ho trafil párkrát. Ja mám za 6. No tak to sme miliardári. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To sa čo. To je stack a dačo, ja to vytredím, lebo ja ho mám za 6. Daj. Aj tak to celé nedá, lebo je nubak. Daj nám iba. To si nechaj. Naši. Čo ti dáva? Moje. On mi dá iba čisto zeberal toho, že je zapredaný. Počkaj, nechaj ho, on migruje. Ne! Tak, máme iba ledr. Otvoríš mi ho. To ho. Super. Kámo to vypadá... Aha, tak nič. Škoda. Nič, to by bolo také dobré. Ha?
Telko, co si mu tam spravil? Neviem, domček! On tu musí mať miesto. Zatiaľ. Nikto ho tu nemôže napadnúť. Oh. Ticho tam, ja vás počujem! Čo hovorí o tebe? Samo. Vidím, že ťa to veľmi, veľmi, veľmi baví. No tak to má veľmi baví. Už sa aj na tebo chnúť? Nemôžeš, lebo... Samo, ja si neuvedomujem, jak rýchlo ja ťažím. Chápiš, debilko tam má proste prácu. A už ďalšie. Spodne si domy, si zarobíme. Čo? Zarobíme, máme hneď pred domom. A ja tu mám za 8. Kámo, tu mi jak zraží, on je normálny. Na koľko? Boty, zo 4 na 9. Helmu, z 5 na 10. On je mentálne postihnutý. Dobre. No ja už mám tie chambery hotové. Teraz musíme iba čakať jedno miesto v tých ľudierov. Však ja ti dám postele a... Všetko tam už je hotové. Čo? Že všetko tam už je hotové. Aj postele. Iba potom ich tam, iba ich tam dovezieme tých ľudierov, 12 ľudierov dokopy. Nech sa páči. Koľko? Jaj. Čiže ich potom rozmnožíme ešte tam. No tuto dvaja musia byť a rozmnožíme ich. A potom ich sem roznesieme a potom postavíme tie kolanice a budeme musieť nájsť nejakého zombíka. Dobre, že ak sa vám toto video páčilo, nezaujte like a odber. Myslím, že ďalšie videá. Takže čau. Čau.